Toto je tak vyjebaná hra, chlapci. Toto je tak vyjebaná hra, máme hodinu, aby som tu altaboval, zi. Fakt neodklepal ten kokot. On síce klepal, ale na oko, že akože dostal do oka ten kokot. Dobre, nemôžem mať toto na sebe, chlapci. Nemôžem mať to už na sebe, bohužiaľ. No, kto išiel srať? Dotku daj. Bože, si testom to mikinu takto na seba. Nikdy zamačím. Takže avkujeme. Píču, už bežím. Pekne, Resty, kokot vyjebaný, zase avkujíš. Nemôžeme, one. Rád. Kokot by som zamrzol, by som zdať. Ja v živote spolu. Jeden sandviči, pozor. Dobre. Šupak pojebaný. Hitnuté v dome. Krása. Jeden doma ešte. Poďte na toho dome najskôr. Ten má hitnutý. Ja poďte som hitnutý. Poďte. A ja som hitnutý, poď. Škrkne, valím. Dobre, sú hitnutí obidvaja, poďme. Ježiš, to nebudú toto robiť. Nerozdeľujte sa, vy svine. Hitol som. Prečo sa rozdeľujete? Tento nebol hitnutý. Aj z obidvaja sú hitnutí. No. Pekne, pekne! Dobrá, ona je na jedna šestka, ne? Svitsk. Stej. Nie, svitsk, ako retardovaný, nevypočúvaj tu oného. Čiže ja som vyhral, ja vyberám. Hej, to určite, kamaráde. Tečka. Kde si na zase? To je jak halúzno vyberá do píči. Čo zoberiem? Vestu čet? Zoberiem vestu asi ten dokrát. Nezoberiem fleše. Dobre, beriem dva fleše a na mitke by chcete a beriem smuk do pekla. Teraz sme hrali v takomto zložení, alebo nie? Večer. Miro tu nebol, ne? Nie. Fleše mám top mid, teraz, raz. Nikto? Pečko. Zatiaľ top mid? Pečko. Bežte, chodím mu pomôcť. Pekne, Bono. Je tam aj bomba, bežte. Jeden top mid. Jednotku mi dal. O, ty pičo, je low, na sajte, v šorte, a... Už to sú šortu. Pičosko vyjebany. Pičo, teško. Jaký najdražší steak si jedol? Tam, kde nás zobral Svizo, ja nemám ale koľko dostalo vôbec. Ty vole, hek sa dojebal, či čo? Ale viem, že tam stal nejaký... Nejaká, jak sa to volá? Nejaký drink zázvorový, či jaký? 20 eur, či 25? Dobre, dám si tabakčet. Takže skičný kuka normálne do baráku. To má pojeb. Skičný. Celkom trapasíček toto kolo. Dneska Vianoce. Nedošla podpora na brečko. Čiže musíme si vybrať termín, kedy budeme stavať stromček. Som povedal, že tento rok si dám stromček. Pors? Rotujúci hráči nedoručili. Go. Ide. Počo, Ečko plné. Má barak, barak, barak. Dostal hlavu. Dva, dostal hlavu. Zdraví si forsiček. Poď, myši, poď! Ty si neskutočný, Myši, myši! Jak si sa ustrojil krásne. Jak ustrojil som si dal na čas a pomaly som mieril normálne ešte, ty jebo. Čo je, ja som myslel, že to vľavo si nevšimneš v tom smoku. Nie, som ho počúval, som počúval. Ešte ja halúzinač, že ja som ich všetkých nabietil na seba a ty si iba od chrbtov proste to podorážil. A že nie nemali šancu zareagovať, lebo som dal jednotky, vieš, takže nech sa kúkali aj do piče, tak im to, prvý vieš, krát bolo normálne. Keby si mi nezakázal ten force, tak som mohol byť ja, čo dá tých 3 hlav. Prečo mám top mid, chalani, keby chcete, teraz? Musal hit na top mide. Jeden Bčkový house, jeden. Bčko asi. Mám stiahnuť, chalani? Top mid? Nevybiehajú ešte. Za kokotinou na top mide. Chceš mi raz smoknúť, peko? Neviem, musím mimo. Ale jen tam hodí deep molly, ak chceš. Ne. On je tu, za rohom. Má M-ku. Ačko. Peko. Ešte jeden Ačko. Bomba na Ačku. Jeden bol Bčkový house. Takže Vandry, pozor Under a... Ok, Under a Ačko. Tu na ľavo. Zabite ho rýchlo, kým ma príde konektor. Už mi aj kajde. Ok, last konektor. Bajš, to bolo za predavačku zás? Čo si tam vyvádzal? Vieš čo, práve uvažujem, že prestanem hrať s tou myčovkou, no. Hra burda.
Zoberiem výpočet? Kúpim MP7. Tu máš, vyskúšaj si ju. Nie, predaj to. Nie. Nie, že mám kúpiť, že zoberiem výpo? Burdu, prosím ťa, Vajs. Zoberiem asi výpo. To za tečka hraj. Začne kričať a rozšľúbať sa. Zatiaľ to je podľa plánov. 2-1 vyhrávame. Face level 10. Haraburda nám vyhráva do pár dôležitých kôl minulosti. Na Inferne to je dobré, kokot. Ježiš, mit. Ježiš. Ach, som dostal hit. Tam je výpo? No, nechal. No, asi z výpa, no. Mŕtvy. Pred Bčkom nič, chalani. Pekne. Môže byť niečo nám ide. Napravo je. Nám ide napravo. Za tú druhú až. Barak je. Bečko je čisté, Bečko je čisté. Zabite toho na mňa. Nedám si jesť, lebo v baráku s Diglom a šašku je tam. Ďauje. Ja, on je tu pri mne. Pri tebe. Siahol. Dúfam, že prehráme kolo. Išiel do Bečkového baráku ako je televízor. Môže ide aj podlesť za chvíľku. Držím top mid. Dobre. Počkaj, rampáčko, jeden. Sú dvaja. Double i praca to, jaké návrhy. Nakoniec spadol Ace, to je halus, že cez stenu by dvoch, jaká piťovina. Pekne. Today kick jebeti, zavisť na to otázku, prosím ťa, môžeš prestať. Konečne ľudia na streame vidia CS-ku, chyba. Jak, nevieš, že tam nie je druhú. Po 4 rokoch. Rískanica. Čo? Neviem, kde je tú druhú, nemám. Ja viem hodiť, keby si potreboval. Ja. Konečne za 10 rokov streamu Ace, jebete ja mám tak 200 Aceov, ty jebo. Nechceš? No. Ty bono, že si spomínal, aby si dal nastrediť Perry. Penis. Nám ide. Dostal hity, pekný bono. To mi ideš, čo? Malinko ma, kokotek. Dole, pušuje. Dobrý, obidvaja jeden stolička. Miriku, mám to bude zimovať. Jeden stolička, ďalší top mid, ešte tam jeden. Pusíš. To bol miss? To bol miš. Neviem tomu, netuším. Neviem, kde je vôbec Rhythmhouse teraz. Môže trikova nikomu nevidieť, je ako uletík. Vitaj v živote hráča Bčka. Dropni mi prosím ťa rest. Hodím, čo by si chcel? Tlmiči bez. Môžeš mi dať bez. Drž píče, ty kým sa rozhodneš. S tlmičom si mi dal díky, no tak to chcem, presne nechcel. Hodím molia. Vybehol, Ačko. Ja si jel som fliknúť. Dva, Ačko. Už aj z baráku vybehol. On to neproste nepíkol ten kód, keby sa doma aj kúkal cez stenu na mňa a nepíkol to, chápeš to? Guma jebla. Klaudy, čau, díkes. Za 9 mesícu. Toto je balno s môjim, no? Mal som hádať ja. Dvaja skáču do okna. Mali by sme to rýchlo pušnúť, ten sajt. Tu je podo mňu to, pič to. Ja ten už mal na hlave kopu. Bol rýchlo pušný. Čo kúpim, máme na sviatky, fakt neviem, čo by som mal kúpiť. Potrebujem nejakú inšpiráciu. Môžem hodiť dve? Zas potok na Ačku, zas. Klasika. Bono hodím ti? Alebo Blazitovi? Ja od Bonovi hodím. Daj mi Blazitovi. Máš prakty. Kto by hral na Mercher? Jak tam boli týmy? Rydva je stále bázy, fakt. Which one? Jak? Čo ty si kok? Bčko, Bčko zase. Hodili tu flash jeden, dva, je tam jeden, je tam výpo. OK, barak. Míš putušujú možno? Mišu? Mišu, prebieham. Mišu. Je! Vyšiel do smoku. Dostal hlavu baráku a žije proste kokot. Schody. Vaj, kľud. Dobre, mám málo, je v sajte mám málo. 9 HP. Na schodok, ty? Neviem, na schodok som zabil, ale môže tam byť jeden na jeden strete. Ahoj, strela po tebe, Vaj, či? Z tej strany aspoň, abo. Je niekde na schodoch ten bubeček. Je pri schodoch, alebo sa kričí. To by ste mohli dať chlapci ináč. Dobre. Side sandwich. Ja mám náboje, to bol som za túto mŕtku. Oh.
Je ešte jedna maličku. Nemôžem tam nič už. Takže vlastne, že keď som nedal ace, jak nedám každé kolo ace, prehráme kolo, takže musím dať ďalší, no čo? To šláhne tato, nie? Ak chce Bono hacky, nech si pozrie stránku Xloader. Dík za rádu, kamaráde, určite to využijeme. Chceš rupnúť jednu? Asi by sme mali ečko jednovať. Ako forsol by som chalani, NPC-nička, boom a pozri. Daj mi digla, milý. Force, musíme vyhrať toto gol, poďme. Čo ti je toho zaujímavé? Výkričník points zistíš. Dobre. Áno, počúvajme, vy ste malo agresívni proste, pusy skurvené. Ja musím hrať každé kolo ace, aby sme vyhrali kolo, my som teraz dobrý šiel. To je potok, ako kokot. Nie, nie, to je jebaná guma jebla. Vyšiel. Hoď mi nejakú zbraň. Na ten house, chale. Tu máš akáčko, rest. Hop. Tu ide Bčko, Bono, Miro. Pekne? Jeden baraku. Máte zbraňe, nám ide. Baraku. Hej. Tycho. Ale do piče, ja som ho jeboj. Dva kalachy na onom, na Ačku, ak chcete. Vyprávate. Vydrž, pod spolu. Na Bčku je. Pekne. A hity. Na Bčku. Baraku. Išiel preč, testpawn išiel. Nám ide aj bomba, Vice, na šurte. To stíhaš asi. Cez mid, do okna. Jený konektor podám. Bude under. Mal si jemku pod sebou. On ťa počuje už. Bomba je kde? Tu? Halavo ti ide. To je ono. Nádera. Zginak ľudia si nemám. Na to by nebolo výpadno. Na nový rok My Summer Cars s Vice-om? Chodil som ti Blazet? Nie. To ti dlžím. Nedarí, kam. To nemáte molotovy na tom ačku, či? Nemáme peniaze na molotovy. Máme. Bereš? Toto je prvá hra, chlani, prvá hra. Jeba, demky, to je overpower pičoviny. Kúpime MPC DMA 1. Chod niekto hrať mid. Zotrem bipu. Ja mám brokovicu, kamo. Tak ty choď do Bčka. Zlešiem do mid. Veď on prešiel už... Pekne mi dom. Čo prešiel? Jeden je šoštý. Jeden je laderum. Bomba, Bčko. Šot, nie? Ja som na šorte, Bčko. Idú na mid. Alebo už nie, šot je. Je na šorte, no, furt. Netrafil som ho. Na šorte jeden, hádi niečo. To je ale blbeček. Tam sa na spolupráca. Galach tu nie je nejako. Čo drel v ruke? Zobral som. Ale to bolo hodený v treši, kde si? Hážem kalach na zeme, zoberte si. Ale zobrali s vianočným merch, ubral s vianočnou šiapkou. Máš ho na zemi. Nie. Niekto ho ujebal. Čorky. Ale ja som mal menej než ty. Daj prečne pár zradajú, aby videl, kde ste. Môžem kúpiť M-ku ti. Kúpim ti M-ku. M-ku, no? Hodil som ti M-ku. Môžete prestať byť čudný? Jasné, bráško. To, že tu buben spamuje 3 dní tú istú copypastu. Na Bčku jeden z baráku. Testpawn jeden? Tam ide. Bčkový barák jeden. Môže byť na site už. Môže byť testpawn alebo barák, ačko vieš čo. Zapalujem peklo, počúvaj, či tam niečo není? Tom barák. Ale barák je. Na tej spawne sú obidva. Na tej spawne, aspoň jeden som počul. Aha, tak ma nabejtil jeden. Jeden Bčkový barák, jeden ten spawn bol. On už prišiel z Bčkového. Dobre, resťahni na Bčko, ja pôjdem... No, obidvaja tam boli, takže... Ja zakempi na Ačku. Idem na short. To je kokotko. A druhý bol ten Bčkový barák. Pozor, under, možno short. Zabehu jednotka, tyko, top mid. Čo? Počúvam? Top mid, bomba, Bono. Ide top mid. Ide short asi. To čo mi najebal zabehu?
Je. Môže byť aj, môžete aj cez kitchenu ísť domov. Je, bečko, bečko. Barak je. Ty kokos, Bono. Čože nemá čas, lebo... Váš server, kamarát. Ty, to server? Áno. Aj to bol serverom, no. Hačem M-ku na zem. Dobre. Blaze it. Toto už je o Thorovi, ty demen. Ešte mám aj o Batmanovi. No daj ten s Batmanom, daj tu s Batmanom. Počkej, ten debil išiel z Underpass a išiel na Bčko, hej? Daj tu s Batmanom, kamaráde. Bono, prečo nechodíš na Bčko? Ja čo však, nuda tam je kokot. Bono, teba čo zase preplo kokot, že chodí každé kolo inde, alebo čo? Tam pomáhať slabšie. Už je nám ide. Flashen do mid? Kúkaj si rampu Ačkovu. Bono, dokúka. Musíte pomôcť. Idem Miro, lebo na torte. Idem na Bčko, Miro. Čo držíš, short? Barák. Dobre, smokujem, že ľavú stranu shortu. Short prišli! Pozor, ja som skurvený. Nie, kurva! Ja som vyskakoval z toho skurveného okna. Vajs, idem do piče. Môžeš ísť B. Ja pokiaľ nehodím bombu, ostanem. Okej, idem. Na hlavu mi sadol. Zatrka prebíme ako si, je to možné. Čo tu robí? Dáva si načas. Prosím ťa. To mi. Token 4-10, môže sa snažiť do piče. Ja mám 1-5 na posledné kolo, tak to mi je zle. Zlečie? Úplne. A to predávate. Ja mám so scoutom. Dobre, tak choďte aspoň traje na Bčko teraz, normálne. Oni pôjdu teraz Ačko. A ja pojdem s Vajsom. Vajs zoberie baráčik. Ako stoupíš toho na boisko asi nič, ja by som skôr bral rampu, no, že by som ťukal zo zoru. Tak poj. Po tých do baráku nám aj skoč hore rýchlo a skús na boisko otvoriť. Ačko. Jak sa tam predáte, toto. Čisto? Majú mid. Vypo, ubušuje Bčko. Dostal hlavu, ty koko. Kúkaťa. Dobre. Yes. Ty koko. Mid Bčko už. Bčko clear? Jeden v Ačkom baraku. Ačko idú, Miro. A schody už. Idú Ačko. Ešte dva, ešte dvaja. Dvaja v side. Krosný. Krosov. Jaká, hej, pohoda, čo ty zvládáš to? Diera. Prečo sa kúkaš, keď sú sajte? Není, jeden je tu. Jak víš? Tu bol tu dúpal tu. O? Dobre. Čas. Máš moly. Do baráku. Teta. Či? Na tebu. Tu po cete, no, niekde. Na tebu dúpal. Jungle. Nie. Ja som ho počul niekde cete, jungle. Fuck, nepočul. Ja som nepočul, tak som dával na vás, ale... To nevyšlo. Bol za ním. Jak sa otočil v tom momente, to bol taký, že za ním. Jo, asi hej, no. No! Smoknem okno, alebo čo chcete? Konečne moja strana. Môžeš smoknúť okno a ja smoknem konektor. Jedno klasickú samáčko a dám dozad. Poďte mid, Bčko, skúste. Koľko ten ping, to je piča. Okno smokuješ, hej? Malo by to tam dolete za sekundu. No málo. Oho, flashem short. Short je, hej. No poďte to Bčko, čo tam čakujú. Ale ani jeden je... Na šote. Pekne. Bench. Siahuj začka. Bench ma malo. Tak je za sajtom. Dva sú tu, traja sú. Kyčna. Za kokotinou. Idem kyčnu dozad. Do piči.
Choď do piče, ako oni sa tam normálne schovávajú, ako vy kurvy krysácké. Musíte sa hýbať. Ty mrtka. No mé krysy vyjebane, chápeš, ja som normálne prešiel kilometr a normálne všetci sa schovávali, ty kokot. Ani nás to nepíkol, chápeš ten dement? Ja ani jeden, 50, ale chápeš? 58 piatich do tela priamo. Nabehnem na hlavu. Vy ste povedali, že počkaj, Miro, ty povedal, že sú traja na bečku a ja som prešiel zo šortu k autu a nevidel som ani jedného, ty kokot. Oni sa my dva, ja sme prešli zo šortu a ja som bol skorej na sete, ako Bono z baráku. Ja som to zastrieval. Jo, Bono, s tým 127 kilami je hradný, že sa nám behať. Koľko mám 4300? Nebylko. Tam baráku, je token. Naprave, okej. Okay. Neukážeš sa na načko. Nepukuj. Môže púšnúť. Ty vyšiel. Kokotko. Máš tam vidlo. Poď, vyvolkujem. Poď, hajte doma. Pod barakom málo. Pod barakom. A korektor. Jasné, že ja zdochnem ako prvý. Kurva, aj. Nepozni. Prežil som jak Mohikan. To Vice, to čo bolo? Čiže, ja som mal plantoval a mal som hečko, Miro, som mi pišťal v ušek ako kokot. Dvehečka som dostal. Prežil som jak Mohikan. Idem si pre vodíky, pre hru, zabudni, Peter. Token, môže prosím začať hrať, mňa fakt ma to nebaví takto ani kokot. Nedarí sa, lepší sú, nedá sa fakt. A hlavne mám vysoký ping, ja ho nevidím. Ja vyskočím a on tam není a on ma zabije potom. Hovoríš tak, keby oni mali 10. Čak ale, ja mám 45, má 32, čo znamená, že on je o 7 sekúnd skôr tam, kde ja chcem ísť. No aj chod, tam idem smoknúť okno. Počuj, ale ľubí pušovať ten korektor, vyjebanča. Mal by to tam doletieť, možno. Nevidím, možno pušuje. Short pušuje. Na Ačku mŕtvy jeden. Môže byť Vandry, Vice. Pekne ono. Smokujem CT. Lešujem Ačku, dobre. Iba jem iba byť na Ačku. To čo je za pritrtkaný smoke, oni ma vidia ich nie, to čo je? Neboj sa, mňa hitoval koľko. Okej, jedna side Bčko. Nevyprávajte. Čiže sa tu objavil? Daj mi smoke, Ačky malo byť žiť, chalani, ak chcete. Nemaj B, už som na Bčku. Dobre, tak stiahujem cez ten zón. Dobrý skok. One default na barak. Ja príjem late z baraku. Bude kičná niekde CT. Uff, ale takom som mi natrval hlavičky. Bol tam ten smoke, tam okne bono. Bol, ale hitoval kokot z rohu proste. On bol vyskočený na on, na tej kokotinke, za tom drevku a proste ma hitoval. Kokocinke. Podľa mňa strelej iba do smoku. Kokočino? Tak ale prerazil Kokočino? Si to, vieš. Right, môže. Životná hra to nie je. Dal som jedno dobre kolo, ten ace tým vypomalej ináč. Ty si jak žolo. Ono, dropni mi. Mám strašne stojené ruky, nedá sa mi dobre hrať. Ja ti dropnem, ak chceš. Som taký pomalý s iným. Buratino. Som vyzretý jak víno. To okej, okay, nehač to. Kokocino? Skurvy si nám palím ako El Niño. Dobrá bonovica. Podles. Nie, konektor, kokot. Je nej pri schodoch niekde. Samozrejme, zabehu mi dá jednotku. To je halúzák toto. Počkaj, koko. To je ledrum? Ja som ledrum. Jedno, čo, poď. Večko minus? Večko minus, poďte. Smoky, molotovy, všetko, pome. Pozrieme, ma tu jebe. Objednaj k Vianociam máme Magic Mike Party. Čo to je? Co to je? Stripterov. Vidíš to? Ha? Vidíš to? Ha. Honička? Co to? Taká... Víte okno. Zamrzo mi ruky. Malá iba. Možno nemajú nič, tak čakajú na gane, kým my prineseme. Aj malá honička môže byť zbesilá. Ja do hongal už. On je v zube. Môžem tuto pokračovať. Pičus. Kokoso, čo to je za zimu? Čiže ja umrem. Čo sa ty kokoso? Za trešom. Kokos.
ktorú ma ujebal. Môžem hodiť? Dobre, ma si vypoľa na mid vám spawn celkom. Chcete niekto drop, či máte? Máte. Čo chceš smoknúť, okno či konec? Smokne okno, kľudne. Ja ho piknem zatiaľ. Myš čo, z optimalizácie Dibonu. Čo to? Aj. Optimalizuješ ping? Či čo? Optimalizácie. Chorý nebudem, nebudem. Ja som imúny voči všetkým chorobám na svete, rozumieš? Dobre, Bono, že nevadí, že mám vypo, ty jeblak. GUMA! Normálne, jestli zo zbraní uteká, chápeš, to by ma... Púšu mid asi. Okno je smoknuté, takže... Púšu mid, čekávo. Držím to, držím to hore. Token flashujem Ačko teraz, brakom, ešte, raz, ešte raz, ešte raz, ešte raz, ešte raz. Je to už na blízko. Poď, flashil som, poď. Kúbam CT. Pod barakom, pod barakom. Miro. Ale... Pekne. Čo ja môžem ti tam pomôcť, keď tam chodí zľava doprava. Lentujem. Čaľadne. Budem, idem ukrať konektor. Ale je to Zipu. Pravda, skurvi, ak tam pobol. Konektor, pravá strana, mať. Nejdeme tu. Na markete. Mohol už jeden Tobin, alebo nemohol? Konektor, konektor jeden? Ja som to zaujímavé. Jeden market a konektor. A už môže byť CT close. Nikto nepotráte CT, by the way. Konektor určite. Oni nejdu, však dvaja sú iba. A neboli obi dvaja jeden tam. Jeden šiel Tobin, no. Jeden je Tobin. Ja stiahnem do piče. Na tom mine stále. Jo. Počujem ho. Aj dávajte mi gany. Takže majú. Oni sa ibujú. Ja? Ne, my tu mi máme 10 tisíc. Čakaj, nabehnem tam z MP7 mičov obezdu. Je v tom rohu. Mental spamuje ten kokot, ale nemá sap. Však pohrej, dopíče, vydržte. No poď teda, pustím ťa. Alebo pikne to ja? No teraz už nemám akože spawn na to. Na tak to. Daj. Token, hoď mi kalach, tu máš vypol, pikni mid. Hneď. Vypol na zemi, token. Zastavil. Ja som si vyjadal všetky. Ja nemám nič. Je to piči. Čo je napravo token, ty strelíš s tým vypom, ty jeblak guma. On si tam sadol do stredu šortu. Čo ti jebe, ty koko? Ešte piču, jeden náš. Tu my máme predavačov dvoch, chápeš to? Ja nič nepočujem, kvôli vám, my si normálne ukecávači a koko. To je neskúšne, normálne nezmysel. Pochutine. Lomkine, alebo ako povie. Piču. A ty mal akože double zoom, alebo čo si ho nevidel, ty retard? Nie, tak ja som nevidel prejsť. Ja som potreboval iba... Stred okna a... Ešte v tom malom okne. Čo to je? Drž piču, Vajzer, či drž piču, Vajzer bude hrať. Poďme. Na bežku dva mŕtvi chlapci. Jeden je záčka. Môžete ísť to bečko, nestrieľať, to si myslím. Sejsať, ako veľmi gyvný zábnik je pre kamienka. Na sajtom. Máte tam môžu hrať. Môžem to vyčer, vyčer. To nebol hit, hej? 20 HP. Dobre, chápem, popiči. Koľko si mal? Dobrý, 20 HP mal, keď som mu dal iba 50 teraz? Ja to nechápem. Môžeme plentnúť. Nie, na čo by zaplentovalo však? Tak lebo sa padla bomba rovno pred oknom, skáďa on mieril. No, hodím ti. Sa musíte strieľať do smoku tam s ním. Ja som strieľal preto, aby prešiel, vieš. Náš posledný. Počkaj, hodí do Molly do toho, Ačka. Ja ti smoknem CT. Píča. Ja smoknem CT raz. Alebo hoď mi smok, ja smoknem aj CT aj spodu. Povedzte kedy. Povedaj, kúkam ti to na kos. Môžeš. Pome. Vybeni. Pod barakom buď, alebo na baraku. Pod opíče, ty mŕtka vyjebána pri schodoch. Pod baraku. Na schody. Jungle jeden. Plantuj, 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 plantuj. Nemôžeme plantovať, vydrž. Pígol to z oného, do smogu. Zaraď Bčko, pokojne. Išiel sám, ale... Okej, okay, nadobže ideš preč, nadobže ideš preč, ale stane Ačko. Oni trovujú. Točím, kúkaj. Zabijem toho na midem a bude čakať... Neviem, či ti nezúplal dozad na hodov speko. To je jedno, to nesníha. Kúkaj, teraz zabijem toho na midem v konektore. Takže nezabijem. Kúkuť. Ja som iba 80. Škoda, škoda.
Teraz také digliky, keby si nám hodil, Mirko? No, tak to zabudni. Tebe zbraň nedám, to je do koša. To ani nekupujte vôbec. A tak sme sa prehrali vlastne, na čo vôbec sa snažíme. Token 818 ďalší. Kupuj, Miro, má dosť peňazí. Tu je to proste normálne na zvláštny. Dávaj, dávaj SMGčka, čo si, čakaj, to je úplne... Na tom sa zarobí aspoň. A bojte si mi disť, alebo čo? Koľko ich zabijem ti na tomáčku? Zabijem mu dvoch? Čo to je dobre, to blokne. Ty blokneš mňa a ja ťa blokujem. Short? Počul ťa už, ak si to nadupal? Priebany? Short auto? Môže byť Vandry. Môže pušovať peklo. Ešte raz to dupni, tak ti zajebem, ty kokot. Do dupol. Neviem, niekde tu dupol. Ja nie. Ja robím bordel na mide, ty. Jak si zatočil z tú hlavičku. Je bečkový side jeden? Jeden čo? To kde čupí? Pod barákom, ako vás tam na rebrí, kápeš to? To je taká piča krysácka vyjebaná. Pod s nami short jeden. Morom, poď, si ready? Ste všichni ready. Všichni ruce nahoru. Môže byť dome napravo, bacha. Bude auto hráva, hej, väčšinou. Zapalím. Napravo, napravo. Nedá sa. Proste sa nedá. Počkaj ešte. Aj, mám to čas. Čujem, si náčku. Vy ste mali s nami? Na ten shot. Tak ja som to prevolkovať od chrta, vieš? Len oni hrajú... A prečo by ste nešli ten mid, akože keď každé kolo smokujem okno? Čak načo? Iba jeden bude na rampu, toto kolo iba ide na rampu, druhý ide do baráku si počkať. Či vysmokuj to a poďme šor? Klasika? Resnáš sa? Tuto ide o mých teraz, kamoško, nie o mňa. Ja som v tomto nevinie teraz. Jedno domček, chodte. Dva domček. Vydržte. Smok je v okne už. Smok letí do konektoru. Máte času. Robte si, čo chcete už. Bečko minus. Flešem kon, flešem kon. Na blízko, short, na blízko, na blízko. Bečko čisté, bečko čisté, kúkaj kečno. Dobre, čisté, čisté. Začka strieľa. Kečna, kečna. Prešiel. Posledný kečna. Je tam, no. Ceškáru kúka jak kokot. Čo kúkate? Okno. Neprešiel ešte. No jasné, Bono. Lebo je to 3v1 iba. 2v1. Prešiel doprava? Dva razy. Dobre, tak on tam ostal stáť. Počúvajte, vy by ste to prehrali normálne, keby má čas ešte. Tak ale kokot. Na lavu. Vidíš, tak ja som udal lavu. Skam! Skam! Tak som volal. 33. Čo je hento za vyjebaný emot s tým vozíkom? Čiže čo to je? Ideme rýchleáčko, kláni? Nejaké? S SMGčkami skúsi povybiehať? Neurobíme rýchle, ale ideme spravíme na, počúvaj, na kontakt. Nech sa vyhadžujú a ak sa vyhadžujú, vtedy ideme. A prečo by ste tam išli, keď... Prečo by ste tam išli? Smoky krásne viete hodiť, jak predtým. Tak, a jete ten mid kokoti, že Miro smokuje mid. S SMGčkami mid, ty guma. A čo? Však ideš na close. Šepiču. Smokol si to Miro? Smokol. Počkej, keď teraz to hodí smokol, máme to raz. Lebo my sme piči v tom dome. Jeden je pripeklo, výpo. Takže nebude to smokovať, ty svinie. Mŕtvy? Výpo je mŕtve? Jeden v kone. Konektor. Pod barákom. Pod barakom? Na šorte, na šorte. Na šorte. Short. Počne ti to? Nie. Chcem ísť jungle alebo CT. Môže aj záda ísť. Čo, si zmocol hodil tam ráne, takže... Kúkaj si to CT skôr, Bono. CT je. Na šorte. Zajno málo. Skúkaj sa, skúkaj sa. Ty sa kúvaj, Bono. Dobre, 12. Pekne, pekne, pekne do piče. To je ono!
Blaze it. A teraz máme damit, ak máme kalachy. Ja ti hodím token. Mm-hmm. Máš vipo, keď chceš. Token. No tak to radšej mu nedá. Na, zabiť vipo. Nebyknem mid. Ja poviem barak bečkovým, skúsim zabiť bečku. Snoknite si konektor, alebo si nadajte molotov. A hodím moly do konu, takže kúva iba okno, dobre? No. Kúva s jedným zoomom, prosím ťa. A mám pozrieť akože celé okno? Kúva, čo len chceš. Nevidím nič. Poď, pomôcť. Kone, má málo. Sajte. 2B. Jeden baráku a jeden sajte. To je koko, zás mi dal zabehu! Ešte baráku. Počúvaj! On je normálne jeblý, ty kokot. Tento purple od nich je normálne najlepší hráč na svete. Poďa. Cez kuchyňu. Poďa. 2v1. Pekne ono. Už sa nezapnem, dneska nebudem hrať to, ako nezabudem. Koľko to bolo strašné. Nice. To bolo ako najhoršie, ježiš, v mojom živote. Bolo najjednoduchšia hra v mojom živote. Netrafí niečko do kraja, halus, ticho. Začína sa mi ten Mirage ľúbiť. Som uver. Ukáž. Smočiky. Na Miráži. Kde je Face It? To bočko. Miro Tangače si kúpil? Ešte jednu token, poď. Nedám rest. 1918 má ráde. Trpím ja kokot, nedarí sa mi. Čo? Ty tiež nejdeš vás? Nie, však som urobil, že jednu dáma a ja idem spinkať. Bože! Bono je zazde. Why you start match and don't connect? I don't know, he's just stupid. Bono! Ty dement! He has brušné problémy. Syphilis? Something like that, yeah. Videl si projekt 1916 na X? Nie. Čo je? Asker vyjebany. Možno mám aký úkor. Počúvate, už ešte ukáž, že konečne Google namiesto tej zelenej kodiny. Máš? Už na tom čete mie hviezdičku od Google? Netrafil som ani jedného. Dobrý ste chlapci, po piči. 3 hity som dal, kokot platné. Po piči. Je lepšie. Jak si to spravil, či jak som spravil? Vidíš? Kuraci, čo mi pochotí sa sú aký. Kuracina! Či potrebujem nejaký teraz seriál? Dcera si mi dala Uban za 25 eur, hneď na to ban a potom Uban za 50 eur a teraz ban ako za vás nety genio. Hej. Nie som ti povedal, kamaráde. Tvoje podmienky pre žitie na mnoho streame sú proste určené, pokiaľ ich nič porušovať. Máš, počkaj, hej, Berd vozivne, nemáš ban. Tak nejdem si podať, že ide fialový. Tak máš timeout. Ja je okým, tak to neviem, jak spravil. Second mid. Dostal hiečko plné. Je dom. Beža dom. Pekne ono. Pekne mirák. Ty skurva, nehaj ma. Zuzajt. Tady jeden, last. Dom. Nech neplente pekne. Čau babinko, jak je bambino čančino. Je dobre. Kto tam hodil ten molly? Ja. Chudák už sa musel škvariť. Horel tam, jak na ňa? Dostal heč. Čiže dáme tabak? Bol by nájde tabak jeden rýchly. Miro, nebude nám zjebiť jasno. Udávam ruku len svojim. Bá. Ježi, dostal som. Zase to mi.
Bad smoke. Fuck. One more. Check green. To má zakrosť dendo. Bono, máš tam? Oni hantia dobre. Tento má divný kros, takú modrú kokotinu iba, kokočinku. Už ja potrebujem vlastne... El kokocino. Už asi nepotrebujem, potrebujem malú vestu iba. Dobre, Ečko. Mňa to Bčko nebaví hrať ani kokot. Zasa pušuje. Green, you listen me? Píču. Go. Ty kurva jebana. Vona, čo robíš, prosím ťa? Ja som podolím, mi to tam sekalo, keď to nakúkal. Prečo nemáš dať? Mil je balgán. Ja, mám pištolku, no. Paluj. Proste ty nemáš zbraň, nemám zbraň. Proste neviem, kde sa stal chyba. Ale že som si ju kúpil, ty koko. A preto držíš na ďalku. Preto držíš pištolov barák na ďalku. Čak. Nemám ju, chápeš, ale... Neviem, jak tak aspoň na blízku niekam. Nič na Bčku ani. Maybe two. Bčko smoke. A rotate. Deploying flashbang. Pekne. Aj bomba. Mám aj molly, keby dal čo. Dono, zbrane sú tu. Pekne mi tu rozjebali, kamoš. To bolo taktické rozobranie a nemá malý force, chápeš to? Takže pohoda. Máš niečo? Máš. Malý force. To by mal z rohu, ty kokoda, to tam bolo. Už aj Noby má v Češi Švábov, má? Musíme ho dneska skontrolovať. Jak ešte bude pokračovať v pidi, kamaráde, tak to bude... Zania. Dobré podívaníčko. A dal som niekomu piráta dobrého. Prvú je rozjebal, ja som zabil dvoch, ty jebo. Ja sa na to nemôžem pozerať. Vypúšal spín IT, ty kokot. Ešte jeden dom. Ja som naskol na dupa, aby som vedel. Vybaha. Mid. Malom. Boiler. Long. Yes. Tak ako, ja si nebudem hrať na s vami dvomi na sajte by to je za trest. White smoke! Man! Last ball baráku, neviem kde. Vidíš tú bombu? Kde? No svietila tam ako teraz. Vidíš, tohle svieti také žlúce. Sorry for that smoke, man, I'm stupid. Report you, fucking... Shut up. Tak ale čo si mu spravil? Report you, parpa. Ja som to chcel hodiť vyššie ten smoke, chápeš to? A čo vlastne piči, ak som vyhral kolo, kurva? No ten oranžový a Bono to náčku, to je úlet. To... Však to je klasické Ačko. Nebehaj tam, jak zbesnený, normálne, sadni si do pitu. Ale na čo? Aby sme vyhrali všetko. Tak to sú nové. Odplašu. Sadni si na jednu pozíčku, prosím ťa, nehyť sa. Pust mi, please. Ten boost mi? Purple, bro. Here is smoke.
Throwing flashbang. Bože, dozadu asi. Mid. Nemôžeš do chrbata na long, ale hej? Na. Nie. Dom. To sa mi zdá, že som ho videl do piči. Koľko toto je stena, kamaráde? To nedrží to žolo alebo bono a dá sa vydržať to bečko, že? Jačko. To je zázrak. Jačko. Marko. Môžeš prestať prosím s tým emotom? Keď už chceš používať taký skúrený emot blikajúci, tak použiť aspoň ten rage emot. Čo zhadzuje kick. Ten je ďaleko lepší. Čo ma jak blokol kokot? Prvý. Všetky mi idú. What? Koľko to, čo je za pičovinu, ale však... Dva sa na úsade na bečku, majú dva, majú low. Left. A podles. Proste, kokotovi povieš podles. Čo ti nerozumie? Nerový som. Tak, nerozumieš. Zás pušujú. No, henten. Ale, čo, koľko traja boli na mode. Zas tam dvaja vyjebali. Koniec ceny, jak sa hovorí. Ale uvedomujete, že každé kolo, čo my vždy prehráme, je to, keď niekto púšne niečo. V živote sme tuším neprehrali kolo, kde nikto nič nepúšoval. Boňa, povedz to, čo si k tomu. Jako? Povedz to si k tomu. Jako, však ty si skapal vybušovaný. Môj vybušoval, chápeš? Aha. Takže mu stalo 1v2, ty kokoda, rozbali ma. Však aj Bono vybušoval, ale to ti nepovie. Čak, ale ja som mu nehal na HP. Zradil ma server. Blubus? No. Poď doma. Už je toto. Musel proste. Nie. Bohne si to? Odchádzam. Budem CT. Je tu jeden. Oni ti hodili. Throwing flashbang. Pod náruiny, Bono. Nie. Ačko, je dvaja. Nabejtil, idem na. Ačko flashujú. To je fake, ty kokot. On je v ruinách. Choď do piče. Si ma tam nehali, ako kuta jebleho. Čo ti je, že tam je pekný fake. Nevede, hej, tak smognú do piče. Je ma málo? No tak savenú tu. Á, tak dva. Vyhrali sme minulú, jasné. Jak ako ty, že bráci? Si tu ten ace, čo som zajebal mi púl kamaráde, proti nákupu. Tu ruina, takže. Som im dal činčíno. Blokuj ma do piči. Bunny situation. Jebane, zas. Nalepil ma dva. Dvaja. Škoda, že Ivan, môj Ivan. To musí pušovať aj ako kot. Retard. Povedz, že nebuď kokot. Don't push. Brother, okej? Okay. Porsli? Do 2000. Všetko neprejedeme. Zapotka je tady? Zavolá ako FPS do piči, sa to neľubí. Zase ide pušovať. S diglom ide pušovať. A my ideme na kuráň. Idú mid. Dvaja mid.
Ačko, ačko. Idem. Nad neho strieľaš. Čo už sú na Ačku. A to prečo vy nikto nedrží ako zo sajtu? Bo no ja to vám... Dobre, ja nemôžem hrať s vami doma nikdy. To je ako, že nikto není v sajte ako. To des... Ježiš, jak ako, že prídem do Ačkového sajtu, moji sú dvaja živí a oni sú v sajte na Ačku. Ja som púšil, ja som pikoval mid, lebo nemám nemal silu ti hovoriť, jak, čo sa tam stalo, lebo... To je jedno. To je otras. Servis režina by sa mal urychlom cestu, sa mi to len zdá. Som jeden z najlepších, ktorých môžeš vidieť. Minimálne u nás, naši končina. Bolo rýchlo nám byť, ono. Dnes si ho som mohli hodiť. Otázka, dá sa s tebou zavolať, súkromne napísať? Kde aj odpíšeš, či nie, nie. Je presne nulová šanca, že budeme spolu volať, kamaráde. Dobre, ďalšieho. 35 000 na prohru, to je ono, myši. Počúvaj, jem na to, že ani to neprivolávajte, chápeš to? Počúvaj, bolo to 5-0, prečo zrazu sa to hrá ináč? Vysvetli mi to. Čo nás tu vyvádzajú, tí kokot? Stalo sa vaše kolo na banáne. Prekliaľ si to. Aha. To s tenou. Maybe pick middle? Jo. Ideš domu? Now it's I pick middle. Go ahead, man. Do what you do. Do I like, look like I care about your game? Nice. Samozrejme, zas musí píšiť niekto mid. Good job, orange. Čo mid? Aha, baka na fúdru. Tu už v rebrách. Short. Dotal hit, nice. Súhačko, barak. Je tam? Píči. Ejeps. Aj, ejeps. Apok je kokot. Dvaja api. Tu ejeps. Musel! Pol sekundy mi stačilo! Nič, prehrali sme, že... Ačko je v koncoch, oficiálne. Čo? Ako dobrú dostal. Šáňo hodí, aby ich 13 meda sú resub. Ďakujem, som mal aspoň na last. Drop na buy rest, jaký drop? Jaký myslíš drop? Can you speak English, please? Oni forsujú každé kolo, oni si tam aj gumy a kokot. Why are you forcing every round, you fucking piece of shit? Tell me. One good reason. Huh? Give me one good reason. Why are you forcing every round? And this? Huh? Smogol len nám toto Miro. Ide. Point flashbang. Take, drop me. Gumie tuším. On mu digla. Ja som nepočul. To na B. Tu Bčko. Stay yellow, stay. Ja on maj, ja prijebem normálne. Good night, brother. Thank you. Bombay. Malong. Bomb A! Bono, bomba na Ačku! Opakujem! Ja neučujem ty kurva, keď vypadáte do hry. Jolo, díkes. Lás Jačko, lás daj. Mek sme pozerali, bolo to strašné, kamoško, najhoršie, čo som kedy videl asi. Na štvrte. Nebež sa ten smoke sám. Možno aj v apoch.
Chlapci, mne je tak zle, ty kokot, doma je tak posinutý, keby hráme, chápeš, to mi rozhodne, čo mám robiť? No ma je postiháci. Ja neviem. Film Lamborghini som nevidel, nie. Stalker, keď viem, ujím. Už tam prišiel nejaký update, či nie? To si pozri najnovší Jurský park, väčšia sračka není. No to je isto dobré. Bon, chodte do piče, Bono, ja to mám piči, fakt. Na čo zas? Jaký bol dôvod to piknúť? Hádzal hečko, nie piku, ale do piče. Môžeš, že tu turbo kokode. Čo taký rýchly. No, tak keby si dal toto. Friej. Dobre, ako mi dojdu dvaja. Pevne, to je jedno už. To je jedno, úplne sme prehrali, že sa púšuje každé kole kokoti doma jebli. Proste za 3 sekundy proste 5v4. Po piči. Zas ďalšie kolo prehraté, lebo niekto musí kúkať mi. Dokúkal mi. Skurvy syn vyjebany. O piči. Nedá sa nič, ty kokot. Proste nedá sa, bohužiaľ. Vyhráme peťku, ona to, že každý sedí na mieste. Áno, a začnú proste forsovať a pušovať a gumy jeble, ty kokot. To má zbytočné smrte úplne. Lovec žmolec môže. A málo. Už sú na šorte. Bomba, vzťahujem. Šort. Pekne. Last 2 Ačko. Jebe na ňu teraz. Myslím, že bolo s vlastným. Last Ačko. Bapov bol hore. Vapoch bola bomba aj. Zobáš, ale môže sťahovať, nie? Do piči. Zmit. Pekne, Bono. Pekne do piče. Oh, yeah. Nemôžem dať alta, aby som mu dal bandomu Reťovi. Marko, ale zvládáš to sám, kamaráde, po piči. Predtom si, tak je to zaujímavé, že nikto neskopíruje, nikto nepoužije tú istú stravu, čo ty. Jaký to je pocit, že si retardovaný? Povedz! Počkáme, či piknú niečo? Možno. Ja neviem, ak sa s týmito kokotmi tu sa dá vyhrať akože T-side. No ako, dúfam, že teraz budú pušovať. To už Fatal Night. Smoke, tak jeden. Ne? Ideme do kríža. Dvaja banán. Na hlavu, na ľavo. Poďte, musíte ísť dvaja pušiť banán. Poďte. Smoke mi. Jeste na HP. Man. Píte lež, prest. Dobre. Tak on musíte, oni zjali dvaja. Banán. Bude knižnica a one. Budú vpravo po nám.
Ten ti pôjde short asi. Čo? Ale to opíče si túto hru. Pekne, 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 pekne. Kokot, vyjebaný, skurvený sa. No aj plen, takže dobre, dobre. Nebol dobre. Som ale za stenu. Či nevideli ste to? Dile, pinga si na to. Vidíš, ak je to v jednom kile, kebyže ty hore zabiješ, tak je to 3v1 a ne 2v2. No. Halu, že oni vypušovali banán, chápeš? A sme dosiahli cez TD, proste nevyšiel nikto do... Ale hen tady, vyjebanci, skurvení. Vyšlo im to prvé kolo. No. To bude, to musím vyhrať, to dosť stopiče. Ečkujte mi, banán. Fire in the hole! Samozrejme. Aby čo hodili smog na banán. Dobre, baraku, dvaja. Tu ups, tu ups. One boy, one ups. Ups. Maybe pit. Poďte, poďte. Flashem, flashem, mono, long. Ačko čisto. Mid one. I'm going to plant this thing. Plant inside. Do slavu, do slavu, do slavu. Druhý. Nie, že ma prezupí pokoť. Nie, nie. Last long cross. Pekne, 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 pekne. Ja som nechcel pušnúť, ale potrebovali sme podľa aj info nejaké. A singel som mu kokotovi. Dobre, ja toto bol dobrý forstíček, kamaráde. Ja som skapal. Tak mi hodia SMGčku. Nie, však majú eko, budú mať. Daj sem. To predaj, ale mi SMGčku. Míši, míši, míši. Tak dám 2 kg za rovinu. Mali by ste nájsť na tom show asi nejaké dobré video, čo by sme si pozreli. Za chvíľu končí CS-ko. Buď vyhráme, alebo prehráme za 5 kvôl. Make sme už pozerali, bolo to strašné, kamaráde. Úplne, že je jedno z najhorších videí, čo sme videli. Fakt to bolo nepríjemné. Od nich, no. Čo ti poviem. CS-ko skončí, až ja... Tremnu? Nico Benz byl zatčen policií. Nico Benz? No. Hedo. Jak sa to volal, ten McRap, čo bol? Je rapper nejaký? The Rhythmus? Taký, no. Simon, možno, uvidíme, uvidíme. A ište by sa nám mali pozrieť. Blogeri. Tak nejaký pužiebli. Pod opiče, on ma hitol, ten vyjebanča. CT už je. Poďa, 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 poďa. Poď, poď, poď. No. To môže tu byť ešte jeden. Nie, no, zťahoval ten jeden. Je cez dom. Pada FPS to piče, čo je s tým? Ne, ať to tam. Čo rovne vidí? Kde je plen default? No. Ty, ja som piča, fakt. Už je, pomohol to. Aj druhý? Ešte jeden na mne, hej. Pekne. To nejako zabil ten molotov ináč, ty kokos, čo je dement? I tam horeli a kokot. Rez, máš meký madrac, či skôr tvrdší? Tvrdší. Taký presný.
To bolo šťastie, akože aj ten druhý bol vonom, chápeš? V library. To bolo šťastíčko. Šťastie v nešťastí. Miro, záber do piče už. To si videli, tu ma tancovala sliepka. Tak, dvaja sem kričami v baráku. 3A, minimum. Dvaja sú za trojku. Boostujú za. Dobre, ale nie doma. Dobre, po piči. Po piči. Ešte, že máte granáty. Na čo by ich používali? Kto mal granáty? Ešte vedľa teba. Ja musím kúpiť, ja mám one, ďalšie kolo 3-400. Čo už? A tak som nechcel vyhrať, takže do pohoda. Dva do baráku vošli. A jeden bojler. Už je to nič, čo? Nie. A tri. Dobre, tak to čo mi dal? Ako? To čo mi pustil za kokocínu? Že je prihľadný tento. 30, 30. Pepa, čau. 9. A potom... Úle. A slabí sa, týča ináč. Ražby. Čo z toho, keď mi toto trhá jak píča? A prestaň, nič netrhá. Tam je kone. Vieš to bečko, sa dáš tu šo, lebo oni tam nie až bolo to vyrám blízko. Poď, ideme na to. Hore. Pekne. Môžu plantnúť. Prečo tam ide? Čo robí? No tak vidíš. Prosím ťa, čo robí? Proste s týmto hrajeme. Čo ti jebe? Ten chalan je desina. Ty môj koko, aké to môžu byť desiny levely? Ten je desina, ten je okamžite 9. Osmička tuším. Tak toto som fakt ako dlho nevidel. Žolodokrý bán myslím, že do zajtra. Do zajtra polnoc alebo pol jednej, alebo aj dokedy, kedy ho dostal. Dobre, teraz musíme pomaly to zahrať jak kokot. Hlavičky. Dobiť banány. Čovský server toto. Si odpadli. Strela. Na mňu bol. Vidíš, čo asi. Na labe. Low HP mid. Čo ti jebe. Vlastne vychádzajú si už mid proste, dovolujú si piče. Minus tam bará. A dobre, ešte ľavo vpravo je. Na ľavo málo, na ľavo maličko. A keď pôjdeš dom, tak bude určite voľať už dole. Že bude aj sajte už. Long is low HP. No, ten určite má málo. Toto som neviem, či hitol. Vyraď ti to flashnem, sajti flashnem. Flashbang, yeah! Tak tento kamarátko zďaleka nemá málo.
To bol dobrý kulík. GG's. Ale dobrá hra. Dobrá hra, dobrá hra. Nemôžeš tak rýchlo do desilo. Škoda, že nás skápal trikrát po sebe v baraku, ten fialový kokot retardovaný. Chalan sa cítil pikom, ale ona ide. Ej, to dohrám a vyči si dáme očistu. Tak aby si nepomáhali, čo by bude Miro. Napravo je. No! To bola hlava, koľko stará. Nemáme... Bomba je v podleze. Ide mu zobrať tý kokot, lebo... Nemôžem sám, nám ide byť, na second ide s ňou. Pekne. Idem pozrieť, či tu niekto viac není. Mŕtvý na Ačku. Poď. To asi Bčko. Môže byť v spite? Nie, to asi Bčko, či? Plantujem do rohu, Miro, hej? Mám moly. Plantujem, to ten čo. Dobre, schovám sa do oného. Je, zube! Ty kokot. Odobil long. Musím prebiť. Nekúkam dom, chalani. Dobre. On čistý. Nekúkam barak. Neverím mu. Ja som cez pičný chod. Svoj tam, Miro. Barák, res. A čo tu vypo... Poď sa. Lap, ty ma jak pichol. Kto chce toto? No tak už som dojedl kokotovi. Tréner, jak sa mám? Až na to, že ja som oslepol z toho četu, tak ináč dobre. Jak sa to môže glob baviť, Marko, si retardovaný? No, sa napil, nafetoval. Jeden na schodoch. Na banáne na aute. Tu kar, one more. Ešte! Kde je tá bomba? To sa neskápali s bombou. Čo je to je za kokota ten oranžový? Čo? No to je debil. To sa neskápali s bombou, ale ja to jebem už do huby normálne. Ačka zadne nebol. Oni stiahli. Poď mu dám smog dozadu. Za Ačka. Prefajri. Škoda. Čo ten to vymýšľa? Level 10, nie? Level 10 faces, sledujte ho. Nie, na piču, fakt proste. Ja zabijem jedného za autom. A dvaja neviete tradeniť. To je extrém, ty kokot. Čo on tam mohol dať dieru kľudne s tým výpom do toho jeho kokotiny, aby ho zabil. Čo mi je zle? Nič, Vajsovica. Proste normálne tu je spolok debilov. Kautovica. Čo nám ide? Dobre, on ho plošíva nám. Neviem, na to, že to nezapne týko týždeň. Skurvenú hru.
ste mali na to. Mám to doma 10. Ten HP šol. Málo HP, low HP car. To nechal veľa. Jeden long môže byť. Hapo, hapo. Na poche? Zase kolo som sa, neviem kde som, do piče som. Nechoď nikam, stoj tam. Môže napítiť. Myši. Zase sa stratil. Nestratil. Vypomáš na schodok, keď to niekto chce. Ale neviem. Nezabral ti ho na auto. Zomreš tu inak. Myši, pôjdeš, vydechaj. Aj. Ale on neskapal, hlavne že to, že on neskapal. Ešte si mu aj to výpo doniesol. Dobre. Ja mu výpo doniesol. Tak hečkujme mid, chalaň. Ani ho nepikuj vôbec, načo? Pokiaľ mi smoke, tam ani nechoď, ty blázen. A však teraz hečkovať smohli. Však aj budeme dobrý spán a trafiť ťa. Tak čo, prehráme kolo. Máš hečko, hoď ho ty. Takže ja tam musím poslať na smrť. Ale však takto, však schovaj sa doľava, čo to nemôžeš ti povedať. Čo ten banán? Potrebuje. Andrew. Tu je to výpo. Neviem. Víc, koľko si mŕtvý je bank. Čo ti jeme, to stojí jak týča. Pome bás, poďa. Pekne. Niekto dal. On dead. Oblong. Na pohy je. As and long. To tu není obidvaja na Bčku, keby ste na Ačku. To mi nehovor. Oni vidia bombu normálne na Ačku. A oni sú dvaja na Bčku. Lásuby. Bono už môže byť v... Tým si tam prechádzaš ako kokot. Granáty mal ten vrci. Tam môže jeli granáty. Aha, to. Jeden šok. Nepík už nič. On long mašok. Môže to je vapoch. Hej. Pekne, ty kop. A ty prečo pokáš sa nedelo, bo som ho počul dupoť, až tam musel iba jeden, vieš, tam si nabak. Drop someone. Nielo si tam nekryť zo spodu. Ja som dal open, ale umrel, vytradovali ma. Bro. Čo si ty urobil pre slovenský hip-hop? Vyhral kolo. Ma 60 a 62 som dal. Hej, ten typek zabral troch, ten tvoj. Ty si ani nevystrelil. Tak ale... Tak mám ísť strieľať, kurva. Do piče. Ty koko, to očkaj. Oni budú zaspoju dvaja v tom baraku, Miro. Ja budú mať force zase, asi. Vieš čo ja spravím? Chod na close, kde zapalím... Čo je ten CS-ko, ty koko, čo to úplne vzdielo? Horí tam. Môže byť onom. Nič. Na čo je mŕtvy? Na longu, na mi je mŕtvy. Ej, clear maybe. Tak na streche, Miro, že on vedľa teba! To nie som ja. Pit.
To je ja! Však je jeblý, ale! Dobre, 3v1, to nemôžu prehrať, že nie. Oni sú jeblí a kokot! Ja by som musel vedieť, ak sa takéto individuum dokáže dostať na level 10. Jakým zázrakom ten kokot? Middle. Moja middle? Proste banda debilov. Chvála Bohu. Ty koch, to bolo strašné, že ale máme to. Neveril som, ale... Počkaj, chválení. Že by devinka? Že by? Ty koko, devina. Dobre. Ty, že ma neuvidíte. Ukážem skontrolovať mňa. Jebe. Ty koko, mne chýbajú dve hry do desiny, chápeš to? Dve vyjebané hry. Zajtra. Zajtra to musíme dať so žolmenom. Že 26? Nie až 26? Neviem, kedy to má, do koľkatého. Ja sa zdá, že... Koko, dále 10, kamaráde. A dneska dve výhry, to stačí. To bolo príjemné. Thank you.